Čo by sa stalo, keby nechal som si od každého povedať? Neľutujem svoje chyby, neprišiel som sa tu spovedať. Kopal som, kto je tam, no nik neotvoril, preto som sa zamknul do seba. Postavil som sa, aj keď som mal zodraté kolena. Postavil som sa na nohy, aj keď mi bolo do revu. Z vás som nikdy nemal strach, vy ste iba ďalšie klony, postavte sa do radu. Buď si pánom sám, alebo si poskok. Každý mal na výber, aký bude jeho prvý krok. Veľa stok, videl som, čo s ľuďmi robí veľa drog. Čo by sa stalo? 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 Môžu ma nenávidieť, môžu ma chce zničiť, no ja viem, čo som všetko do tohoto dal, takže také dačo mám u pichy. Kedysi duša plná špiny, prachu, teraz som plný hypu, som bez strachu. Chalan, čo chce pred domom S-klasu, čo má kanadcom, aby každým trackom rastol. Chalan, čo má self-made trasu, postaral sa o to, aby vstal a nepadol. Čo by sa stalo, keby som si nepovedal, že to idem aspoň skúsiť? Poviem čo, bol by som sám pre seba pusy. Hudba bola terapia, keď som sa rozpadal na kusy. Pretekať sa nemám dôvod, dávam to do bytu, jak to cítim. Keď je niečo na silu, to vidím. Čo by sa stalo? Čo by sa stalo? Čo by sa stalo?